Tradíciu silvestrovských behov Žarnovickými mostmi, tak ako všetko, prerušila korona. Oddelenie kultúry, Centrum voľného času spolu s dobrovoľným hasičským zborom a mestskou políciou sa teda rozhodli vyskúšať zorganizovať tento rok mikulášsky beh. Tradične sme sa stretli v decembri, čiže v takom zimnom období, ale netradične priamo na Mikuláša. Taká výzva prebiehala aj v podstate na internete, aj v rámci celej promo akcie, že sa mohli súťažiaci obliecť ako Mikuláši, buď celý, to sa vlastne naplnilo jednému, alebo úplne ako takými doplnkami rôznymi. Na štart sa postavilo 30 bežcov všetkých vekových kategórií, z toho 13 v mikulášskych farbách. Pravidlá zostali nezmenené. Bežalo sa zhruba 1 kilometer cez 4 mosty. Niektorí bežali, niektorí odkráčali, ale aj tak sa nejednalo o pravú bežeckú súťaž. Čiže naozaj to bolo poňaté skôr tak symbolicky, skôr o to, aby sme sa stretli v takej dobrej nálade a zašportovali si aj v tomto počasí, lebo preto tí športovci teda trénujú v každom počasí. To je to lepšie, lebo není tak šmiklavo, ako nabýva na Silvestra, teraz je fajn aj čas, tak a seniori sa zúčastňujú, každý, no bol, teraz bola tá pandémia, ale každý rok my sa zúčastňujeme. A nás to teší, že sa to poriada, ale škoda, že takto málo účastníkov je. Potom rozprávajú, že nič sa nerobí v Žarnovici, ale málo ľudí sa zúčastňuje tohto. A my najstarší, my si to každý rok odbývame. Nie, na praktiky nechodievam. To iba občas zatrenujem, alebo si zabehám a tak. Bol tu bech zdravia, bol som tu prvýkrát, bola to zábava. A čo, ako sa ti podarilo? Podarilo, medaila za to stojí. Agátke som pomáhala, mojej kamarátke zo školy. Ako si ale pomáhala? Že nahnevaj sa a rýchlo bež. V cieli síce boli vyhodnotení najrýchlejší, najmladší a najstarší účastník, ale medaily a sladkosti dostali všetci. Na zahriatie, kto ešte potreboval, kávu alebo čaj. Toto teda bola len taká malá predzvesť a upútavka na ozajstného Mikuláša, ktorý samozrejme navštívi osobne aj tento rok Žarnovicu. V pondelok sa stretneme 5.12. na podujatí Príchod Mikuláš. Príde Mikulášska trojica do Žarnovice a o 16. hodine pri parku v kostole rozsvietime stromček. Bude tam vlastne aj sprievodný program, tak všetci ste pozvaní, tešíme sa na vás.